Ale vieš čo, keď sme pri tých koňoch, musím povedať jednu vec, lebo môj krstný otec, on si strašne rád vymýšľal príhody z vojny. On bol naozaj v postane, on si vymýšľal strašne. A vždy hovoril, ja som bol partizán pod Prašivou a krstná. Veď tam v živote partizáni neboli. Ja som bol, vieš, jediný. No on vravel, že Janík, tam to boli ťažké časy. Tam sme ti boli v tej zemlianke, sme mali takú poschodovú zemlianku, tam sme ti boli a tam suché krumple, suchý chleba, suché martiny, ťažké časy, ťažké zlé časy. A potom ešte vymýšľal také zase k tomu koňovi. A Janík, poviem ti, jedního rána tam udreli také mrazy, že sme ešte aj kone mysleli rozťahovať. Vieš, to už ako znovu. Dobre, krstný otec. A Fero mal večer stráž, sa oprie vo smrek, načisto pri mrzov. Nemci ho tam našli, prísahám Bohu. O dva roky, vieš. Krásne veci. Ale najkrajší fort, čo mal z tohto obľa, tak on vravil, že bol s nami aj Mišo, ale on býval často prechladnutý a preto bol v lete partizán a v zime gardista. Tak toto keď povedal niekto...